Ja sa spýtam, deti, povedzte mi, ukážte mi, ktorý stromček, alebo ktoré stromčeky sú listnaté. Áno, čiže hráb obyčajný, ktorý? Dúb, áno, breza. Máme tu brezu. Ja to obelím. Ale tu si chytí malúci. Malúci si chytí. Vašou úlohou bude nájsť zvieratko, ale pozor, to pekseso nebude také, že budeme hľadať zvieratko a zvieratko, ale budete hľadať zvieratko a jeho domov, alebo jeho stopu, alebo to, čo to zvieratko po sebe zanechá. Nie ten. Musíte stále pridržať, dobre? Jedna, dobre, čo to je? Diviak, výborne. A otoč ďalšiu tabuľku. Pozor, nevidím, ale... Choďte trošku dozadu, prosím. Dobrý deň. Nie. Toto je, milé deti, kokon pavúkov. Diviaky sa veľmi radi kúpú v bláte. Zbavujú sa tak rôznych kožných parazitov a ochladzujú sa, keď im je horúco. Marcel, ale nie tak, že na nich všetko ide. Takže keď budete deviataci, tak už bude väčší ako vy. A taktiež si zasadíte na konci roka so svojimi prvákmi ďalší strom a takto bude nachádzať tá tradícia každý rok. Detka, zatlieskame. Voda, životodárna tekutina. Potom botážko bola 7590. Ako sa volá? Ktoré zvieratko je symbolom Tatier? Kamzík? Kamzík. Kamzík, výborne. Zatlieskame Aťke. Môže byť